chutíš sladko. No, to bude ten tvoj kokosový olej, vieš? Počuj, inak teba vždy bral box? No aj hej, ale ja som chcela hlavne Tommyho podporiť, vieš? No, no. A vy ste aj spolu niečo... Akože... Fuj, nie, preboha, však ja som jeho teta. Jasné, jasné, sorry. Nikdy, preboha. V pohode. Tak toho môžeš teda dať ďalej podporovať. Tak kedy má ďalší zápas? Vieš, či tam nepôjdeme spolu podporiť ho? No, tak to si musím ešte premyslieť, vieš, neviem, či by ma tam chcel. Takže... No, haló! To čo má znamenať, Litvajová žamboch? Vy sa tu cicmáte počas vyučovania. Toto nie je šmajchel kabinet pre žiakov. A von! Padaj! Žamboch, tu počkaj, poď si. Ja vás ťa tu. Cicmačky.